darovať život, ale riskovať darovanie života, obetovať. To znamená, vaša skupina sa rozdelí. Prvý začne tu a druhý a tak ďalej, podľa toho, ako si trúfnete. Na zváženie je taktika. Či na istotu a menšie medzery. S rizikom, že to nevyhráte. Alebo riskovať väčšie medzery. S tým, že možno ten život stratíte. Možno ten život stratíte. Neviem čo, like a river!